bod číslo 10, návrh na predaj podielu pozemku pani Zuzane Matejkovej, Martinovi Matejkovi. Úvodné slovo pán poslanec Kašuba. Ďakujem za slovo. V tomto prípade sa jedná len o predaj spoluvlastnického podielu o veľkosti 1/4 k celku. 3/4 sú vo vlastníctve žiadateľov. Znalecký posudok bol na sumu 113,10 eur za metr štvorcový. Komisia legislatívno-právna navrhla schváliť predaj za túto cenu, plus žiadala osloviť vlastníka susediaceho pozemku. To je pozemok parcelné číslo 112, či s takýmto predajom súhlasí, k čomu sa potom pripojila aj ekonomická komisia. Tento materiál je doplnený aj o podmienku týchto komisí. Miestna rada odporúča takto predaj schváliť. Ďakujem pekne do diskusie. Sa nikto nehlási, ale to pán Martin Matejka, ktorý a prihlášku diskusie, nič na tom trvá, alebo netrvá. Tak netrvá, ďakujem pekne. Pán poslanec Káčer. Ak som tomu pochopil, tak tu je to 113, tu nezvyšujeme tú cenu? Ja sa ospravedlňujem, ja nesledoval sa nedomajetkové body, čiže sa možno pýtam hlúpo, ale jedným to dvojnásobne zvyšujeme, druhým to necháme na rovnakej úrovni. Neviem, či toto je úplne správny postup, ako by sme mali nakladať s majetkom. To dám ako aj kolegom na zváženie. Ďakujem pekne, to je zvýšené o 10%, to je zvýšené. To už nejaké, cena bola vlastnícka 113 a je to 135, čiže 20% navýšená, tá suma tu je asi 20% navýšená. Do diskusie. Nikto viac. Pani poslanci, pani poslankyne, prezentujte sa, hlasujte. A pár návrhu uznesenia. Prepáčte, návrhu uznesenia najprv ešte. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava schvaľuje ako prípad hodný osobitého zreteľa podľa predloženého materiálu bez zmien. Za 19, proti 0,1 sa zdržal, uznesenie bolo prijaté.